Skúste dať návrh, vážení kolegovia, alebo pán Žiak, vy ste z koalície, nech každý poslanec prejde v terón, či neslúži nejakej strane inej. Však ja by som bol za a ukážeme sa tu všetci. Však poďte s tým návrhom, vážení kolegovia, a nech idú všetci poslanci na detektor lži a budeme vidieť, či niekto niekomu slúži. Len to by ste sa už nesmel ako osol, ani vy, ani minister, že? Ja napríklad s tým nemám problém. Môžete zavolať a ja môžem ísť. Či som niekedy niekomu nejaké informácie posunul. Pánať, mohli by ste aj vy? To je bol problém, čo?